Pripravené sú správy v slovenčine, nech sa páči. Vzhľadom na to, že sa počet nakazených koronavírusom v niektorých častiach Srbska zvyšuje, v štyroch mestách začali platiť ochranné opatrenia, a to vo Vrani, Novom Pazare, Kragujevci a Tutine, kde je povinné nosenie ochranných rúšok vo verejnej doprave, skrátené sú otváracie hodiny kaviarní, zatvorené sú bazény a zakázané organizovanie športových a zábavných podujatí. Bez zodpovedajúcich ochranných opatrení nie je dovolené ani zhromažďovanie viac než 5 ľudí na jednom mieste, čo sa vzťahuje aj na parky a ihriská. Podobné opatrenia možno očakávať aj v ostatných mestách, ktoré by sa v budúcnosti prípadne stali ohniskami šírenia koronavírusu. Podľa poslednej aktualizácie na stránke covid19.rs za posledný deň bolo testovaných v Srbsku 9013 osôb, z čoho 359 vzoriek bolo pozitívnych. Za posledný deň zomreli na túto diagnózu 6 pacienti. Záplavy, ktoré koncom júna zasiahli niektoré časti Srbska, poškodili okolo 1000 rodinných domov. Vzhľadom na percento evidovanej škody, patričné orgány jednotiek miestnej samosprávy zaradili poškodených občanov do 5 kategórií. Vláda na tieto účely vyčlení 200 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov. V závislosti od kategórie, do ktorej sú poškodení občania zaradení, môžu od štátu či získať od 120 do 600 tisíc dinárov. Kvôli zhoršeniu epidemiologickej situácie COVID-ambulancia v Starej Pazove, ktorá funguje pri Dome zdravia, od včera opäť začala s prevádzkou od 7. do 17. hodiny. Momentálne je v našom okrese z preventívnych dôvodov 16 rodín v samoizolácii. Všetci, ktorí pociťujú problémy s dýchaním alebo boli v poslednom čase v kontakte s niekým, kto je pozitívny na koronavírus, sú povinní ohlásiť sa priamo v COVID-ambulancii bez toho, aby predtým išli k svojmu praktickému lekárovi. Riaditeľka Domu zdravia v Starej Pazove, doktorka Snežana Tabakovičová, konkretizuje, že tak majú urobiť tí, ktorí majú symptómy, ako sú zvýšená teplota, kašeľ, sťažené dýchanie, bolesti svalov, malátnosť, prípadne aj bolesti hrdla. Najlepšie by bolo zavolať na telefónne číslo 310 284 alebo 062 763 520, aby pacienti predišli dlhému čakaniu. V staropazovskej ambulancii, do ktorej sa vchádza smerom z parku, sa robia testy na protilátky, ktoré ukážu, či sa dotyčný v poslednej dobe stretol s vírusom, a v závislosti od druhu protilátok sa pacient posiela na ďalšie vyšetrenie a PCR test. V druhej polovici júna bolo v našej obci testovaných vyše 300 pacientov a len dvaja mali pozitívny test na protilátky, mali ľahší klinický obraz a odporúčané im bolo domáce liečenie. Podnikatelia, ktorí vykonávajú súkromnú činnosť prostredníctvom samostatných obchodov alebo spoločností, sú povinní do 31. júla 2020 na oddelení pre verejné prostriedky obecnej správy obce Stará Pazova podať daňové priznanie, ktoré sa týka poplatkov za ochranu a zlepšenie životného prostredia. Na oficiálnej stránke obce Stará Pazova sú všetky potrebné informácie a formuláre. Poľnohospodári, ktorí používajú pesticídy, majú problém, kam s týmto odpadom. Dnes sa v Starej Pazove konala akcia zberu obalového odpadu s pesticídov a prázdne obaly tu mohli odovzdať všetci poľnohospodári zo staropazovského okresu. Správnou likvidáciou sa nemalou mierou prispieva k ochrane životného prostredia. Akciu už 6. rok organizuje SEKPA, Združenie zahraničných výrobcov prostriedkov na ochranu rastlín v Srbsku, v spolupráci s operatérom likvidácie odpadu SEKOPA a poľnohospodárskou odbornou službou Sriemska Mitrovica s podporou obce Stará Pazova. Podľa predsedu Združenia poľnohospodárov Jaroslava Fábriho odozva dnes bola dobrá. Dôležité je predovšetkým veľmi, aby tá ambaláža neskončila na gradskej deponii, a ak nevrajíme ešte horšiu vec, aby neskončila po kanálach aj po poliach v našej obci. Keď sa donesie ambaláža, dostávame, ako aj tohto roku, tak aj rokami nazad potvrdenie, že sme kde ten náš odpad ambalážny, čo sme použili v našom poľnohospodárstvom gazdovstve, kde ten skončil. V praxi všetko viac
pri konkurovanji, či v pokrajine, či republiky, či v obecnej samozpráve. Začína sa s hľadaním aj tohto potvrdenia, čo dostávame dnes. V centre Starej Pazovy sa v neskorých večerných hodinách často stretávajú motorkári, ktorí podľa slov obyvateľov neraz robia poriadny hluk so svojimi motormi. Naši redaktori zisťovali, čo sa dá v takej situácii robiť. Zhovárali sa s Rastislavom Brdkom, predsedom motoklubu Gremium, a ten povedal, že ich klub je riadne zaregistrovaný, majú svoj priestor na stretávanie a majú aj svoje pravidlá. Podľa Brdku nočný pokoj rušia niektorí jednotlivci, ktorí nie sú členmi ich klubu. Načelník oddelenia dopravnej polície Vladimír Rolič sa vyjadril, že občania môžu nahlásiť na políciu nevhodné správanie motorkárov a tým podľa závažnosti priestupku v doprave hrozí pokuta od 10 až do 100 tisíc dinárov. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič a jeho manželka Jelena vyzdraveli a ako uvádza Djokovičov PR tým, výsledky druhého PCR testu, ktorý urobili v Belehrade, boli negatívne. Pozitívne testy mali pred 9 dňami, keď sa vrátili z turnaja Adria Tour v Zadre, ale nemali žiadne symptómy vírusu a cítili sa dobre. Predošlých 10 dní strávili manželia v samoizolácii a dodržiavali všetky nariadenia. Piatok polooblačno s teplotami od 22 do 30 stupňov, no meteorológovia nevylučujú ani búrku. Fúkať by malo mierne zo severozápadu. Vo vojvodinskom meninovom kalendári dnes sú zapísané mená Berta a Debora. Zajtra oslavuje Miloslav. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Znovu sa vám prihlásime s aktuálnym spravodajstvom zajtra. Majte sa pekne.